No prevleč. Prevleč to. Počkaj, niekto to spraví, ja ti ukážem. Bo keď už je to hotové, musím to ukážem. Ja som ešte nikdy takéto nerobila. No vidíš, tak to je premiéra tvoja. Podarilo sa ti, no vidíš, paráda. Tak teraz treba kolíček nájsť. Hej, no paráda. Ty si to zapálila, Lili? Poď v kuse. Zapalovať. Nemôžete. Počkaj, ale ja zapalujem. Koľko to stačí? Dobre, nechaj to teraz. No, prvá som zapálila. Hurá! Kamoš. Horí! Dobrá. Nám horí, ja som sama zapálila. Ukáž na níž. Nebudeš žiadať ohni. Horí. No parádny ohník máte. Dobre, už. To je, už stačí, hej. Mne to horí. A nám to už horí. Aj Dominikovi horí. Musíme pomaličky dávať. Čo vy tam dávam také veľké isky a to nič? Skúšajte. Musím nazbierať dreva. Daj to? Nie. Keď chceš zabiť, tak musíš takú pozrieť. Počkaj, pusto. Špagátik dáš, ale úplne... Počkaj. Nedávaj tam isky. No a tak. Dobre, si nefúkaj, potom to fúka mne do očí. Špagátik musí byť úplne pri zemi, lebo keď je hore, pozri sa. To vie, to Keď je budem hore, robiť, ja tak mám vysoké takové. zapúkne, tak To, to pojď na vytrhne. prvé. Ale keď je dole, vidíš to, nepustí. Zabudí. Pán, ja si dať pokažem, nie na tento, ale tam ten druhý. No, skús tam ten dať. Super. Tento druhý dom. 3, 4, 5 kresadiel bolo. Ja som vám jedno izbrala. No, kde je kresadlo? Asi Marko mal. Pozeráš sa, kade chodíš? Marko dal naspäť určite. Marko, však si ti dával naspäť. To tam hodil. Jak, aby to... No, kde je ďalšie kresadielko v Rabci? No, vidíš, je to presne o tom. To pijak, máš? Nie je to kresadlo, Lili. Julka. No, vidíš to? To je vegetik. Zivče. No, Ja to celkom zabudla. no, veď. A však to. Ale Dominik to zabudol celkom. No. To pijak je tento. To pijak je tento. Ty máš pijak drevo, poď drevo. A mamo, Zase dávať. tenké drevo. Na pozor. Tak to dám.
Počúvaj. Dáme to do takejto asi výšky, to dneska uvidím, či to spravím, lebo ešte potrebujem dať toto, potom potiahnem tu a potom tu, vieš? Čiže to bude také uzatvorené. Tak, no, to, Ako striežka. no nie, to bude stena a potom, keď už bude v takejto výške, tak potom natiahnem strechu. No a na strechu dám igelit, na to dám hlínu a na hlínu nasypem, dám listy a tým potom to bude prístrešok perfektne, vieš. A keď budeme chcieť, namiešame hlínu, spravíme blato a obhodíme to s blatom. A bude to... Tu máte dobre postavené. No, že? Že perfektné. To nemá chybu však. No, Tak ideme ďalej. ideme ďalej, jasné. My ideme ďalej stále. A kde máte haly? Čakaj, toto je dobré. Okay. Musím si ten materiál hneď takto odkladať bokov, vieš, aby nám to nezavádzalo. Toto tu, čo je